Píšem také písničky, more, že konec odpadinel. Takže toto je Ivan Vereš, vypočul si freestyle, brácho. Ideme. Veľká láska, postel praská, nedá sa mi spať, oh no, no, rozkoš mlaská, právo vláska, prestaň sa už hrať so mnou. Toto je taký grúvego čajočkách, ktoré kúrovávam. Veľmi sa s nima hrávam. Toto bola taká pomalšia vec a teraz dáme rýchlejšiu vec, takú, že R&B, funk. Ideš, brácho. Neboj sa. Ideme teraz túto, hej? Žiar. Je to o manekinkách, o modelečkách. Sú to vlastne sesternice zlatokopek v jednej bande. Aha. A už je po srande, lebo aha, tak ty si manekinka veľká, trčí ti na dričokerka. Aha, tak ty si filmová hviezda, ale tvoje IQ sa mi nezdá. Aha, tak ty si sexy lady, nájdi si robotu, baby. Aha, tak ty si modelka veľká, porad, sa mi pretačajú bielka. Ivan Vereš, King Ivan. Takéto náserem za noc plný kýbel. Takéto slova, rozumieš tomu? A teraz odkaz pre Kotlebu. Zdravím ťa, brácho! Držím ti palce, buď pri mojom hrobe! Martinský cintorín! Ale to si ešte počkajte, kurvy, aspoň 200 rokov. Dobre, môžete nejaký freestyle. Nedám. Som za autom, nedám. Daj ty.